Takže zdravím vás, priatelia, ako som v predošlom príspevku spomínal, uraduje nám tu na lesnom stanovišti medveď. Kolegovi rozbil počas 3 nocí 8 úľov. Neviem teraz, ako bolo počas 4. noci, či tu bol zase alebo nie. Ja mám takýto ohradník. Konečne som ho namontoval, už keď sa vrátili včely z kočovky po sezóne. Takže dáva to 10 kV, to je 10 000 V. A mám vlastne na izolátoroch, na všetkých stĺpíkoch dookola, mám po 5 izolátorov a 5 liniek drôtu, kde idú vlastne tie výboje. No ale nastáva problém, že je to na solárny panel, keďže tu není zavedená sieť elektrická a ten solárny panel pri kratších dňoch a zamračených a upršaných nestíha dobíjať 100 A batériku, ktorá tu je. Takže teraz vlastne mením autobatérie skoro každý deň, aby bol stále funkčný, lebo keď som tu prišiel, priamo vtedy, ako vlastne ten medveď tu chodil, tak ohradník bol vyradený z činnosti z dôvodu, že batérka bola slabá. Takže teraz dneska bolo slnečne, tak túto batérku nabilo aspoň až na 50% a paralelne k nej som zapojil ďalšiu batérku, túto, ktorú som nabíjal v garáži, takže malo by to teraz vydržať do zajtra večera určite. A vlastne ďalšiu tú 100 A batérku, ktorá tu bola, nabíjam v garáži a zajtra ju tu nadonesiem a takisto vymením. Pokiaľ je leto a je slnečno a 25 stupňov, tak nemá problém tento solárny panel nabíjať ten zdroj toho ohradníka, ale teraz hovorím, dni sú krátke a nestíha to. No a dneska takisto idem robiť prípravu na zajtrajšiu fumigáciu. Čistím podložky, ktoré tu boli založené počas septembrového liečenia pasíkmi flumetrinovými. Takže idem vyčistiť teraz na všetkých rodinách podložky, poumývam ich, mám vodu so savom a zajtra nad ránom prídem urobiť fumigáciu. Následne otvorím úle, aby sa mohli včely po prípade preletieť cez obed, aj keď je dosť chladno, uvidíme. A budem potom ďalej sledovať vlastne spady klieštíka. Pokiaľ som mal tam tie flumetrinové pasíky, tak spady neboli veľké, lebo počas augusta som tam mal pasíky kyseliny šťavelové s glycerínom, takže vyzerá to, že zdravotný stav včelstiev, čo sa týka klieštíka, bude mať toho roku dobrý. No a takto idem prejsť všetky rodiny, vyčistiť podložky a zajtra fumigujeme, dám ďalšie video, takže majte sa.